Je to z roku 1966, máj 11. Ty brďo, tak to je tlak. Absolútne vôbec sem nechoďte. Tu na to je už veľmi, veľmi nebezpečné, by som povedal. No jasné. Ahojte, ideme si pozrieť tento kaštiel, ktorý sa neskôr potom premenil na školu. Pozrieme si to z nuky, ako to vyzerá. Dlhší čas tam nedalo dostať. Teraz sú bočné dvere pravdepodobne otvorené. Aspoň z diaľky som tak videl, takže ideme sa na to pozrieť. Tak sa idem teda pozrieť nuka, že ako to vyzerá. Bohača. Som si tričko roztrhol asi okriak. No je to stará budova. Hore ešte žiarovka, OK. Dobre. Ideme takto prejsť. Ja som to obzeral už niekoľko rokov, ale kokso, to je v zlom stave. Niekoľko rokov som to obzeral, ale nikdy sa nedalo dostať. Ja som to videl na nejakej stránke, že to je na predaj, ale kto by takéto niečo asi kupoval? Alebo možno to niekto naozaj kúpil a bude to rekonštruovať. Pôjdem potiaľ, pokiaľ uznám za vhodné, pretože ten stav sa mi nepáči. Tu sú čo? Nejaké školské lavice, ešte staré. OK, dobre. Takže idem na to druhé poschodie pozrieť, ale naozaj pôjdem potiaľ iba pokiaľ uznám za vhodné, lebo fakt sa mi to nejako nepozdáva táto budova. Je tu prievan celkom dobrý. Tu je to takto rozpadnuté. Vidíte, že sa to takto tu nazdrbalo. Ideme ďalej. Ideme ďalej. Skúsim na to druhé poschodie, ale neviem, pokiaľ sa bude dať ísť. Sú ešte ďalšie nejaké dvere. No, celkom je to aj veľké, tu je nejaká pivnica, ale riadna. OK. Tu je pivnica. Gaj. Aha, stará pivnica. Nejaké staré noviny. Kokso, staré noviny. Z ktorého roku? To sú úplne staré noviny toto. Toto je tretia strana 1966, aha, poďte sa na to. Je to z roku 1966, máj 11. Ty brďo, tak to je tlak. Tak to je tlak. To je tlak z 1966 noviny. Tu bola nejaká pec. No. Tu sú takéto pekné drevené trámy. Je to dosť veľké inakšie. Som prekvapený, že aké to je poprepletané. No, tu je nejaká pivnica. Ale tam nejdem. Tam mi netreba chodiť. Dobre. Tu. Je to celé začerčené, ako vidíte, hore. To vie, čo sa s tým ide robiť tu na. No, celkom taký zaujímavý priestor. Tu je to druhé poschodie. No,
Ajajaj, toto vyzerá veľmi zle už. Tu sú ešte nejaké obrázky. Čo kreslí deti. Nejaké texty ešte. Takže tu sú tiež noviny z roku 1960. Kokso. Toto je vo veľmi zlom stave. Toto. Kokos, to je vo veľmi zlom stave toto. To nejdem ďalej. Toto ďalej už nejdem, priatelia. Toto už je nebezpečné. Veľmi, veľmi nebezpečné to vôbec byť. To je vo veľmi zlom stave. To nie je hodné tam už ísť ďalej. Takže idem odtiaľto preč. Toto už nie je hodné riskovať. Takže vidíte sami, že ono sa to zdrbalo celé to horné poschodie. A aj takéto krásne tu boli točené nejaké schody, možno zábradlie. Takže nie, to už nič. Odchod. To nie je hodné. Takže takto to tu vyzerá. Konečne som sa tu dostal. Dlhé roky som plánoval sem ísť, ale bolo to tu zavreté. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ešte vám to ukážem z tej vonkajšej strany, že ako to je. Hej? Tak zatiaľ čaute. Tak ešte takto z bočnej strany vám to ukážem. Ináč tento objekt bol dlhšie aj na predaj. Ale neviem, či to niekto vôbec kúpil, alebo či sa ide pustiť do nejakej rekonštrukcie, lebo je to naozaj veľká budova. Ale zároveň je vo veľmi zlom stave. Poviem pravdu, že tam bolo priam života nebezpečné byť. Absolútne vôbec sem nechoďte. Naozaj to stará budova. Veľmi stará budova. Sú tam noviny z roku 1960 a z roku 1966, takže starúčké noviny, už pomaly storočné. Ale škoda, no. Keby sa o to možno starali, tak by takto tá budova neskončila. Vidno, že je opustená dlhé roky. Mreže sú tam dorobené len kvôli tomu, aby tam možno deti nechodili. Škoda, no. Vtedy sa robili také poctivé stavby, vidíte sami, z nejakého kameňa. Neviem, čo s tým bude. Aspoň to takto nahráme na pamiatku. Nikdy človek nevie, že čo a ako bude s touto budovou. Niekedy sa podarí obnoviť niečo, ale veľakrát sa budovy búrajú a stavajú sa tu nejaké nové veci, čo bude možno aj vec alebo záležitosť tejto budovy. Takže tak, OK, dobre, to je asi všetko dneska. A to by bol rovno aj záver tohto videa. Som rád, že ste si video pozreli. Môžete si dať odber, môžete lajknúť a poprípade môžete napísať komentár, hej? Inak cestou je tu ešte takýto opustený dom, ktorý som bol pozrieť, ale nič tam v podstate nie je, on tu chátra už dlho. Tak neviem, čo sa mohlo stať. V pozadí sa nachádza ten kaštiel, ako vidíte, respektíve tá škola, ktorú sme si boli pozrieť. Ja si myslím, že to je všetko. Vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videu. Majte sa fajn. Čaute. Ahojte.